Ďakujeme, pekne, pekne. A hlavu, Deri. A hlavu. Nemôže. Ja nemôže, dobre. Ja ju chcem kic, kic. Áno, pekne. Dobre. Dobre, dobre. Máme tu informáciu, 15. zápasu, 15. zápas sa ruší, takže po 14. na 17. to je 16. Do ďalšieho zápasu do rohu červeného nastúpi Tomáš Blinka, do rohu modrého Štepán Svatov.